Čo sa deje, keď dostanete spam? Dostanem tú poštu, čo mi reklamu. To znamená, že mám bloknú, že už nie, spam, že veľa vecí mi posielajú. Dostanem nevyžiadanú poštu. No tak dostanem nevyžiadanú poštu. Nevyžiadanú poštu? Čo robíš, keď spamuješ? Spamujem. Neviem, jak to vysvetliť. Píšem veľa správ za sebou. Že mám nevyžiadanú pošta mi prišla, ktorú som nechcela. Správu, takú, no toto. Spam? Je to nejaká taká informácia, ktorú nikdy neotváram na maili. Spam? To je nevyžiadaná pošta. Nejaký nežiadaný e-mail alebo niečo také. Keď vám príde spam, tak v podstate je to nevyžiadaná pošta. E-mail, ktorý nevieš od koho je, lebo ho nemáš. Čo robíte, ak spamujete? Jak to povedať? Nepríjmam voľaké nežiaduce žiadosti, alebo tak? Spam, to je nejaká správa, zväčša na Facebook to chodieva a nejaká taká, ako nejaký vírus, niečo také. Popíšte, čo sa deje, keď dostanete spam. Tak to neviem. No, neviem, to mi musíte povedať. To neviem, čo je, neviem. To je moc ťažké už pre mňa, fakt. Čo robím, keď spamujem? Zaplavujem cudzie schránky hnusnými mailami. Ja som teraz na materskej, ale tak to by som mala vedieť. Takže keď dostanem spam, že v podstate sa to nedá otvoriť. Nie? No tak to je pošta. Neotvorená, nie? Kto spamuje? Niekto, kto pridáva to isté, čo už niekto pridal na sociálnu sieť napríklad. Čo robím, keď spamujem? Posielam poštu, ktorú niekto nechce. No. Tak ešte raz? Posielam poštu, ktorú nikto nechce. Čo robím, keď spamujem? Pridávam stále to isté. Čo robím, keď Spamujem. Keď spamujem? Čo robím, keď spamujem? Nemyslím na nič. Čo sa deje, keď dostanete spam? To je veľký spánek, alebo čo, ja neviem.